Vlajkovou loďou sociálnej demokracie bol a je 13. dôchodok. My sme ho zaviedli, pretože po tom, čo sme ho zaviedli, ho predchádzajúca vláda zrušila, tak sme sa k nemu museli opätovne vrátiť. A ja som veľmi rád, že 13. dôchodok funguje v praxi. 13. dôchodok, dámy a páni, aby neboli žiadne pochybnosti, ešte raz, do not touch, je nedotknutelný. Nedotknutelný. Jednoducho, tí ľudia to zaslúžia. Tak to takto postavte v televízii. Pravica hovorí, že 13. dôchodok je na úkor mladých ľudí. A čo na to budú hovoriť tí, ktorí budovali hodnoty? Čo poviete človeku, ktorý má 70 rokov, že prepáč, nedám ti 13. dôchodok, lebo to je na úkor 20-ročného mladého muža, ktorý ešte nič neurobil. V roku 2026 nedôjde k žiadnemu zvyšovaniu výdavkov na zbrojenie. Máme iné priority. Našou prioritou je zachovať sociálny charakter tohto štátu. Robiť kroky, aby sme sa približovali k životnej úrovni Európskej únie a nie kupovať delá alebo kupovať ďalšie a ďalšie lietadlá. Asi by ste mali vedieť, dámy a páni, že dnes je minimálna mzda nad 800 eur a budúci rok bude nad 900 eur. O 99 eur bude minimálna mzda vyššia, dnes je 816 a bude 915 eur v roku 2026, lebo pravdepodobne nedôjde k dohode. Slovensko je krajina, ktorá má najväčšiu koncentráciu výroby aut na svete, na hlavu. Ak si uvedomíme, že produkujeme na Slovensku viac ako 1 milión aut a zoberieme si 5,5 miliónov obyvateľov, tak je to svetový rekord. A keďže dnes sme pod tlakom obchodnej vojny so Spojenými štátmi, ale celkovo svetovej obchodnej vojny, ktorá prebieha, tak prevláda názor, že je ohrozených až 20 000 pracovných miest. Je veľmi ľahké povedať týmto ľuďom, choďte domov a dať im výpoveď. To sú ale kvalifikovaní ľudia. Preto sme opätovne došli na základe dohody s výrobcami aut s právnou úpravou, ktorú predložil pán minister. Zakotvili sme, že ľudia budú môcť, ak nebude dostatok práce, zostať doma v pracovnom pomere, že budú dostávať 80% zo svojho priemerného zárobku, z toho bude platiť 60% štát a 20% bude platiť zamestnávateľ.